Já mám v rukách taký cít. Ženy se jdou doslova o mě potrhat. Ale to jenom neznáme. Zabijem se, keď jsem dobrý. To je ono. To je ono. Všetky ma milujú. Všetky ma milujú. Každá to má rada nejako inak, hej? To není len tak, že len tak cápneš. To musíš pekne vedieť chytiť. Chytíš. Chytíš a pomaly ideš. Ideš s ňou. Ideš. Cítiš rytmus. Cítiš rytmus a pridávaš. Niektoré majú radi, keď ich poštekliš. Niektoré musíš viacej potlapkať. To je ona. To je ona. Moja. Poď. Poď. Iné to majú radi zozadu. Z boku. Z druhého boku. Áno, áno. Musíš to cítiť. A potom ideš. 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 Ideš do toho. Do toho ideš. Ideš. To musíš robiť s cítom. Každá je z iného cesta. Rozumená. Ďalší.